Dobrý deň, milí priatelia. Toto je časť kapely ViacMenejTrio, ktorá vám dnes odohrá svoj druhý streamovací koncert. Tomáš Holič bude hrať na gitare, ja som František Výrostko, zahrám vám na kontrabas, Matej Richtarčík vám bude hrať na bicie a našim ďalším solistom dnes bude na saxofón Matej Novák. Zahráme vám tri skladby, všetko z našej dielne. Prvou bude skladba od Ľubašama, ktorá sa volá Springast. Druhou bude... Chuck's Bridge. Z Feďovej dielne. Z mojej dielne. A tretiu sme skomponovali spolu a volá sa Not a Pessimist. Želáme vám príjemné počúvanie. Thank you.